galerijným pedagógom Galerie Ludovita Fulu a projekt, ktorý vám chcem predstaviť, ešte nebol realizovaný a obrázky, ktoré budú vlastne v prezentácii, sú len ilustračné. V podstate, keby som bol ja účastník, ktorý bol vyzvaný k tomuto projektu, tak by som to robil asi tak, ako som to v podstate urobil. Takže tomu toľko. Nazvali sme to Fulaland. Tento názov som nevymyslel ja, ale pani riaditeľka Fulovej galérie Zuzka Gašitová. No, zámerom projektu bolo oboznámiť verejnosť s dielom Ludovita Fulu, aj keď si myslím, že dielo Ludovita Fulu je známe, ale jeho rozsah, takedy návštevníkov udiví, keď vlastne príde návštevník do Fulovej galérie, tak v podstate dielo Ludovita Fulu pozná, ale prekvapí ho ten rozsah, takže ten web umenia vlastne môžeme využiť na to, aby sa zoznámil s tým rozsahom, aké dielo Ludovita Fulu vlastne poskytuje. No a tým, že som vlastne galerijným pedagógom, tak potrebujeme zviditeľniť galériu a tá online komunita je o mnoho širšia, ako sú tí reálni návštevníci, takže potrebujeme prilákať tých návštevníkov k nám. No, cieľom vlastne tohto projektu bolo, aby sme tých návštevníkov priviedli z toho prostredia virtuálneho do toho reálneho priestoru galérie a zároveň aj aby ten návštevník prakticky niečo vytvoril, lebo to je veľká pridaná hodnota k tomu, čo aby nebol len pasívny prijímateľ, ale aby mal ten pocit toho, že on aktívne môže vlastne pristúpiť k nejakej tej participácii na živote galérii. Ako prínos projektu, ako ten prvý bod, ktorý tu spomínam, je oboznámenie verejnosti s obsahom webu umenia. Takže ja predpokladám to, že keď návštevník príde do galérie na web umenia vďaka tomuto projektu, ktorý vlastne chceme realizovať, tak okrem toho, že bude pracovať s dielom Ludovita Fulu, keď tam už bude, tak zistí, aké možnosti mu ten web umenia ponúka a určite neostane len pri Ludovitovi Fulovi, ale pôjde ďalej a bude sa zaujímať aj o diela iné a bude vlastne takto spoznávať tie možnosti, ktoré poskytuje web umenia. No, ten ďalší prínos je ten, čo som už bol spomínal, že ten účastník projektu vlastne svojou vlastnou tvorbou participuje a tým pádom to dáva vlastne nové možnosti a vlastne takú ďalšiu rovinu tohto projektu. A to, čo potrebujeme, vlastne ten bonus, ktorý získa galéria z tohto projektu, je to, že vlastne príde si toho návštevníka toho vlastne digitálneho sveta, príde si do toho reálneho, takže toto je ten bonus, ktorý vlastne tá galéria získa týmto projektom, ak všetko pôjde tak, ako si myslím, že by mohlo ísť. No, tu mám v takých základných 5 bodoch vlastne opísaný ten postup, akým chceme tento projekt vlastne využiť a začleniť do nášho programu. A ten prvý bod je vlastne tá výzva tej online komunity na sociálnej sieti vytvorenie parafrázy diela Ludovita Fulu. Na to, aby ten účastník tohto projektu mohol vytvoriť tú parafrázu, sme použili také tak vlastne stavebnicu Lego ako takú ikonickú hračku, ktorú
má strašne veľa ľudí doma, takže tá stavebnica Lego je ako taký vhodný prostriedok na to, aby sme mohli vlastne pracovať vlastne v tomto projekte a ďalej pracuje s tými možnosťami, ktoré poskytuje ten web umenia, a to je to, že si môže ten účastník to dielo, ktoré je na webe umenia Ludovita Fulu vlastne stiahnuť a použiť ho pri tej montáži. To slovo montáž som použil na schvál, lebo nechceme tým návštevníkom, tým účastníkom tohto projektu dať manuál na to, presný manuál na to, ako majú vlastne pristúpiť k tomuto projektu. Teda nechcel som, aby používali konkrétne, dajme tomu, že fotomontáž alebo prácu s objektom, ale aby oni sami vlastne k tomu pristúpili svojou vlastnou tvorivosťou, bez toho, aby mali presný návod. Takže to slovo montáž sa mi zdalo také najvhodnejšie na to, aby to nebola fotomontáž alebo digitálna manipulácia s fotografiou alebo nejaká asambláž alebo nejaký objekt, ale tak vo všeobecnosti montáž. Takže aby nemal ten účastník priamy návod na to, ako to urobiť. Ďalším tým krokom je to, aby keď ten účastník tohto projektu vytvoril ten svoj produkt, tak aby nám ho poslal. A na to vlastne v tej výzve bude, že aby nám to poslal v kvalite tých 5 mega, lebo to je ešte celkom dobre na to, aby tá pošta v poriadku prebehla, ale aj aby sme to mohli potom využiť v digitálnej tlači, teda, ktorú potom využijeme na to, aby sme mohli vlastne z tejto akcie urobiť aj výstavu. A to potom ešte rozberiem, vlastne aký bonus to prinesie aj tomu účastníkovi tejto akcie, aj galérii samej. No a vlastne tu prichádzam v tom bode číslo 4 je práve vlastne to, že vznikne z tých diel, ktoré vlastne nám pošlú tá výstava, a to bude vlastne jedna z tých foriem motivácie. A ďalší bonus, ktorý získa ten návštevník, je to, že môže využiť bezplatne jeden z formátov, ktorý ponúkame, a to zase prináša aj nám spätne ďalšie bonusy ako galérii, že keď už budeme mať toho návštevníka priamo v galérii, takže môžeme s ním vlastne ďalej pracovať. No, teraz mám také trošku rozobrané na drobné vlastne tie body toho postupu s akým postupu toho projektu, takže tá práca na Facebooku je vlastne veľmi jednoduchá. V podstate z kancelárie od stola môžeme vyhodiť výzvu a môžeme si to robiť vo vlastnej režii. Je to vlastne nič nás to nestojí a je vo veľmi krátkom čase oslovená široká komunita. A potom ešte aj to, že máme v podstate veľmi rýchlo spätnú väzbu a vieme, aký dosah mala táto naša výzva na užívateľov Facebooku. Tak, ako takú ukážku, tu je vlastne do 21.5. sme mali my sa vracali k Noci múzea galérií, kde sme mali taký formát, kde bola verejnosť zapojená v procese tvorby. Akože sama tvorila, vlastne tam tu je to, takže verejnosť vlastne pomocou tejto skladačky, také veľkorozmerové, ktorá vychádza z tvaroslovia obrazov Ludovita Fulu, tak boli vyzvaní k tomu, aby parafrázovali
niektoré z diel Ludovita Fulu a zároveň sa stávali aj takými živými sochami. Takže dajme tomu, je ukážka toho, ako taká skupina vytvorila vlastne parafrázu na rolnickú svadbu. Takže časť tej sochy vlastne bola, skladačka časť z tej sochy boli títo živí ako participianti na tomto projekte a vlastne chcel som tým povedať to, že keď človek sa aktívne zapojí svojou tvorbou do toho diania v tej galérii, tak potom aj snaží sa získať vlastne spätne ešte, dajme tomu, dokumentáciu o tom, ako to prebehlo, lebo ja som, dajme tomu, odfotil vlastne ľudí, tých účastníkov tohto projektu a potom oni spätne pátrali po tom, že ako tá fotka vyzerala. Takže ten dosah bol v tomto prípade, keď sme vyhodili fotografie z Noci múzea galérii, o mnoho väčší, ako je to pri iných formátoch. Takže tam nám vstúpli tie lajky na 925, takže angažovanosť bola tiež veľká, takže týmto som chcel povedať, že projekt, v ktorom sa ľudia zapoja aktívne svojou tvorbou do realizácie je väčší. Tak zrýchlim. No a vlastne, to sa zase bude trošku opakovať, tie bonusy, ktoré získajú, okrem toho, že vlastne aktívne tvoria, už to je bonus, a ďalší bonus je to, že vlastne prídu a získajú bezplatný formát a ešte aj vlastne sa zúčastnia na výstave, ktorá bude vlastne realizovaná z ich diel. Takže asi takto, že bude vytváraný, vlastne vzniknú také dve paralelné výstavy, jedna je v tej virtuálnej realite a druhá je v tej reálnej. A vlastne o to mi aj v tomto projekte ide, aby sme tých účastníkov dotiahli. No, ešte chvíľočku. Ja som taký trošku naháňaný teraz, takže som v takom strese. No a tu je vlastne povedané aj to, že ako som vravel na začiatku, že tá montáž, ten pojem montáž som použil kvôli tomu, aby nebolo zrejme, že ako to tí účastníci majú urobiť, aby na to prišli sami. Takže môžu nám, okrem tých fotiek, ktoré nám zašlú, môžu nám aj tie objekty fyzicky doniesť do galérie. No a toto sú predstavované tie bonusové formáty, ktoré môžu získať. To sú rodinné stredy, tvorba, portfólia alebo večerný ateliér. To je pre toho individuálneho návštevníka a potom pre školské skupiny, lebo výzva na tento projekt by mohla teda ísť aj na školy. Takže ak by sa zapojila celá trieda ako skupina, tak by mohli dostať vlastne formát bonusový vyučovaniu v galérii. A ten bonus vlastne spätne pre galériu, som tu už viackrát spomínal, je tá priama väzba. A vlastne tým, že sa na tie vernisáže nabalia ďalšie skupiny, ako sú rodinní príslušníci a priatelia, a potom aj takých, ktorí sa síce nezapoja alebo nemajú žiadnu priamu väzbu s tými spolutvorcami diel, ale v podstate formou nejakej prezentácie, plagátov a tak ďalej, ich tá akcia zaujíme, tak môžu prísť na vernisáž a na výstavu týchto prác, takže to bude komunita, ktorou môžeme potom ďalej pracovať, už keď budeme mať vlastne v našich priestoroch a keď budeme s nimi komunikovať priamo, nie cez sociálne siete. A ďakujem za pozornosť, ja som bol hnaný trošku, takže tak.